Sme mali odfotiť, jak som Poďme vobeček. Jak som mnou hrala hru. Na počítači si hrala hru? No. Jak sa jej to podarilo? No najprv mala ruku tam, kde mám níž a potom išla k šípkam a potom mi tam chodila po klávesnici. Hej. No. Ty sa nechceš fotiť? Nechce sa fotiť. Uteka. Uteká. Hej, ale keby som mala v ruke teplý čaj, tak sa mi hneď okolo neho obtočí. No. Á, to je moja ruka. Či ti škrti ruku? Trošku. No, že Boženka schovaná. Kde si? Kam ideš? Kúbko. Nemôžem to radšej počúvať? Nemám rada to klopota, ja radšej to počúvam. Ukáž sa. Ne, utekaj. Nie, bojí sa. Jau, to bolí. Ona tými hnusnými šupinami sa mi to zalezáva do ruky. No sa posúva, no. No. Ale dosť nechutne. Au, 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 au. Látko, poď si zobrať, lebo ja umrem.